Vláda Slovenskej republiky vo štvrtok 19. marca rozšírila núdzový stav. Ten platí odteraz pre celý sektor zdravotníctva. Platnosť núdzového stavu sa týka všetkých držiteľov povolenia na prevádzkovanie ústavnej zdravotnej starostlivosti, ambulancií, záchrannej zdravotnej služby a dopravnej zdravotnej služby, takisto operačného strediska záchrannej služby, Úradu verejného zdravotníctva, Úradu dohľadu nad zdravotnou starostlivosťou i pohrebných služieb. Pracovníci týchto inštitúcií zároveň nemôžu odmietnúť prísť do práce ani vyhlásiť štrajk. Toto nariadenie sa netýka všeobecných lekárov a lekárov špecialistov v ambulanciách.